Čaute motorradiaci, vítajte v Styxe vo Vrabloch. V dnešnom videu si predstavíme dve textilné bundy od výrobcu Clover. Jedna je najvyššia rada, druhá je taká nižšia. A tá najvyššia má také vychytávky, že my s Aviom sme normálne padli nám sánky. Naozaj veľmi dobre vychytaná bunda. Je to crossover 4, to znamená 4. generácia, najvyššia turistická rada od tohto výrobcu. Začneme už len povedzme tými vetrákmi, lebo teda máme dosť teplo. Všetky vetráky, ktoré na tejto bunde sú, sú dostatočne veľké a napríklad aj tieto horné si vieš tuto prichytiť cvokom, aby ti to neplandalo. Toto sú také náhrudí, ktoré si vieš odopnúť úplne, dáš normálne celé toto vrecko preč a vieš si ho zapnúť sem, pretože jednoducho máš tam veci, ale vieš si to vrecko zapnúť sem dozadu. Dlhočízne vetráky na rukávoch, super vychytávka. A keď by som pokračoval zozadu, má to Clover perfektne vymyslené týmto chrbtovým vetrákom, ktorý už hádam ani nemôže byť väčší, ktorý si vieš jednoducho takto postupne rolovať podľa toho, ako je teplo. Veľmi dobrá vychytávka je toto vrecko, ktoré si vieš dať celé dole a použiť ho ako ladvinku. Normálne, že majú to veľmi vychytané. Bunda Crossover 4 je trojvrstvová. Máš tam samozrejme teplú vložku vnútri, ktorú si ešte ukážeme, vieš ju použiť potom aj v civile. A máš tu aj nepremok, ktorý vieš použiť aj vnútri a takisto ho vieš použiť aj vonku. Vonkajšie použitie je častokrát lepšie, pretože jednoducho mokrý nepremok po daždi zbalíš a bundu máš suchú a čistú. Ten nepremok si samozrejme vieš dať napríklad aj do tej zadnej ladvinky. A samozrejme bezpečnostné prvky, je tu milión sťahovákov, to málo kedy sa vidí toľkoto sťahovákov na bunde. Super bezpečné chrániče, ktoré sú zároveň tiež aj mriežkované alebo dierované na to, aby sa ti lepšie vetralo. No a tie vložky, keď si povyberáme, tak vidíš, že ten nepremok, toto je konkrétne tá nepremokavá vrstva, má zelenú farbu, čo teda je veľmi v daždi prínosné. A ako som hovoril, táto teplá vložka sa dá nosiť potom normálne v civile, keď si niekde v kempe. Ja si ju aj skúsim obliecť. Raz. Normálne civilné oblečenie v kempe, aj si vyrazíš niekam do mesta, keď sa večer ochladí v Alpách a podobne. Čiže vyzerá to celkom slušne. A nepremok, ktorý, ako som spomínal, vieš si dať aj zvonku na bundu. Je to jedna z tých lepších možností, by som povedal, pretože tiež ako som spomínal, po daždi jednoducho mokrý nepremok schováš a si suchý a čistý. Je to oveľa lepšie, ako keď ideš v mokrej a ťažkej bunde a ešte ti je potom aj zima. A inak bunda sa dodáva bez chrbtového chrániča. Aj to je jedna z možností, povedal by som, lepších, pretože môžeš si vybrať svoj vlastný chrbtový chránič alebo respektíve použiť korytnačku alebo možno aj airbagovú vestu alebo vložku. No a teda keď si dám Crossover 4 na seba, wow, posťahujem si to presne tak, ako potrebujem. Inak máme príjemných asi 30 stupňov teraz a nie je to také fakt, že utrpenie. A teraz normálne cítim, ako ten vietor dosť fúči, ako mi ide tuto popod tú bundu. A myslím si, že na adventure motorky viac ako skvelá voľba. A Crossover 4, teda ako najvyšší rád, stojí 520 eur. Ale proste dávaš peniaze za vysokú kvalitu. Dám si teraz aj ten nepremok. Hotovo, krása. A tu už sú potom sťahovaky na to, aby som si to upevnil na seba. A toto všetko dostávaš v 520 eurách. Čiže aj do zimy, aj do dažďa, aj do úplného vysokých teplot, čiže s kvalitnými vetrakmi a s kvalitnými sťahovakmi na to, aby si v tej bunde jazdil aj bezpečne, samozrejme. A pokiaľ hľadáš nejaký cenovo dostupnejší model bundy, alebo respektíve možno nemáš až takú adventure motorku, aby si dokázal uživiť takú bundu, tak pre takých je tu určený taký športovejší model, tak povediac za polovičnú cenu je to 240 eur a je to model Hyperblade. Podobne ako aj tá najvyššia rada má vetracie otvorí tak, ako sme zvyknutí u Cloveru, sťahováky samozrejme a tiež aj také dlhé vetracie otvorí na rukávoch, čo je celkom dobrá vychytávka.
vložka vnútri je kombinovaná, to znamená, že nie je ani úplne termo, ale je teda nepremokavá, ale nie je to tak, že aj do zimy, aj do dažďa vyslovene dve vrstvy, že by si mal. No a keď si ju otočíme naopak, vetrací otvor, tu máme iba takýto jeden, nie je nejakým spôsobom naťahovateľný. A takisto nie je tu chrbtový chránič, Clover to necháva čisto na teba, či si kúpiš ich chránič, alebo či nosíš korytnačku. No a keď si to hodím na seba, je to bunda určená skôr tak na naháče, povedzme, alebo také športovejšie modely. Nie je vyslovene, že ani krátka, ani vyslovene úplne dlhá. Takže takto, super vetráky. Hyperblade za 240. Robí sa aj v dámskej verzii, takže môžeš s frajerkou alebo s manželkou vyzerať úplne rovnako. A aj pri modeli Hyperblade platí, že tú vnútornú vložku vieš použiť aj normálne v civile. Nie je to vyslovene také, že by ťa úplne zahriala, ale je to taká skôr, by som povedal, až taká, keď je také nepríjemné jesenné počasie vonku, tak ju vieš použiť. Toľko teda od nás k týmto dvom bundám od výrobcu Clover. Ďakujeme Stixu Vráble, že sme to tu mohli natočiť a ďakujeme aj tebe, že sleduješ naše videá. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Maj sa, čaues!